Vítajte pri ďalšej časti Let's Playu na Shadow Warrior 2. Pred chvíľou sa mi podarilo zajebať nejakého skurveného, hnusného gatekeepera a teraz idem otvoriť nejakú bránu. Jaj do piči, až bude nejaká normálna, ona. Nejaká demonická brána a to, takáto posratá. Dobre. Myslím si, že... prejdem to. Takže teraz prehľadávam. Takže to OZ, čo bolo, je čierne blato. Nevadí. Nevedel som. Naučil som sa nové slovíčko. Super, teším sa. Holy Nelly birds. What the fuck? What do you think it is? Oh, I know exactly what it is. Those are the outer gates. This must be where they emerged into our world after the collision. Mm-hmm. Look at this. You know what this is? Nope, but I have a feeling you're going to... Mezu's armor, after I knocked it off him like a little bitch. Who's Mezu? Oh, just a god whose ass I kicked. No big deal. Ooh, do I get to hear another story about how awesome you are? Please, oh please, oh please. You know what? I'm not gonna tell you. I don't think you would appreciate it. Dobre, ľudkovia. Sorry, mal som telefonát, tak preto som to pauzol. Dobre, takže toto by mala byť nejaká demonická brána, cez ktorú demoni prechádzajú do nášho sveta. A niekde tu videla armor jedného bossa z jednotky. Kde to je? Á, tu je vetrulička, dobre. Aha, to je secret. No a teda, jaký som ja šikulka. V jednotke musím povedať, bossovia boli o dosť väčší a o dosť ťažší. Dobre, takže ideme ďalej. A kokot. Jediný Valorod bude problém, ale ináč v pohode. Chod do piče s tým hakom. Dobre, poďme na to. Bracho, solo duel. Len ty a ja. Jaká otočka. Do piče. Krása. Dobre, ďalšia truhlička. Prachy, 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 prachy. To som mal tomu Valordovi ukázať, nie teraz. No, do piče. Čo to je? V tomto úseku som ešte nebol. No. Uvidíme, čo to je zač. A kokot. Prečo si míňam heal, keď si ho skoro plný? Však ja môžem ísť na granátiky, s tým mi bude väčšia parča. Na! Nehovorím? No takýchto šmejdikov mi bude stať aj takýto koltík.
Kamo, bacha. Normálne asi ma chceš zabiť. No. Holy shit. What? Čo to je? That's Mezu. Oh, the guy you... The god I... ...were super awesome at until his ass exploded? Something like that. Aha, takže to je Mezu. No, uvidíme, čo tu bude. Dobre, pokračujeme. Tam je medzi armor. Tam hore sa dostaneme, takže môžeme tam ísť. Tu sú náboje do nejakej kokotiny. Oho. Nazdar, kamo. Hey, freak show. Long time no ass kicking. No way. Have you come by to gloat at my meager circumstances? Well, it wasn't my original plan, but now that I'm here, why not? It'll be like old times. I'm not sure why I thought I'd get sympathy from you. Some naive thought that you would grow up one day. Yeah, keep dreaming. Looks like your old stomping ground. Takže chce s ním nejakú zmluvu dohodnúť? I have tried to accept the situation with as much dignity as I can muster. A dúfa, že niekedy Luek dospeje. Why are you still hanging around here? I am tasked with guarding the gates. Aha. Did not change that fact. Čiže on stráži bránu. Looks like you have a little seepage problem there. If certain parties had not taken it upon themselves to disturb the gates, we should not be in this predicament in the... Aha, takže stráži tú demonickú bránu, len nejakí démoni mu ušli. If it were not for me, the gates would have opened that day. Humanity would have perished if not for my sacrifice. Right. You're secretly a good guy. Slipped my mind. Aha, čiže v ten deň, keď som s ním bojoval a zabil ho, keby on sa neobetoval, tak demonické bráne sa otvoria a ľudstvo by periš zmizlo? Asi zmizlo. Alebo proste je skončilo. Kde tu mám tú truhličku? A ja ste mdlíku, alebo nejakú poradnosť. Čo som slepý? Aj podobno vie. Dobre. Aha, ty mi zbraničky predávaš. Či? Čo je pod nami? Oh, čo to je? No. Takže myslím si, že sme spokojní s týmto, čo mi tu droplo. Takže čo mám? Aha, čiže mám si pozrieť tú bránu zblízka. No do piče, čo to je? Jaký tloštík. Serus faco. No ty kokot. Serus. Oj to piče, to budem to robiť? To sa teda mrdie moc teším. Louštík. Jaký sumík. Áno, hodíš to sem po mne, dobre. Ó, hen to je presne ten boss, čo som ho spomínal.
Eli. Vystižné meno, že zvonček. Čo to je? Čo robíš? Nič neskúšaj na mňa. Poznám všetky tvoje triky, aj keď som ešte v živote s tebou nebojoval. Áno, ideš vyvolať ďalších, to mi je jasné. Pum ho. Slabý boso. S niektorými elitami mám problém a nie ešte s takýmito shitmi. Áno, roztoč to. Au. Kokot, zle som obločil, nevadí. Nie, nič nevyvolovaj. Beli. Zhebneš nám za chvíľu. Na, pozdrav odo mňa. Ale no. Was coming out of those gates? That has to be the source. It does seem likely. Hey, what was that stuff he was talking about? Last time we met, I defeated him by breaking the seals on the gates. When he went to seal them again, I attacked him. It was some serious battlefield improvisation. It's a fine line between brilliant and cowardly. Hey, a win is a win. He was trying to kill me. Do you ever wonder about the fact that you're the hero of all the stories you tell? Wow. I mean, come on. How likely is it that you are always... Sorry, I gotta take this. Oh, keď sa o tých bojom predchádzajúcim. Takže toto bol on. Please return here with all haste. Zillismen are invading the village. I believe they're looking for chemical. Your assistance would be appreciated. Aha, dobre, takže... Damn. I'll be right there. We have to get back there, now. Zilla utočí na dedinu. Teleport us already. Okay, just let me get a lock on... Oh, that's weird. I can't feel the statues in town. It's like they're not there. Doesn't matter. Just get us anywhere close. Okay, nearest spot is... it's gonna be a hike. Out of the possible, lady. Out of the possible. Nie. Ja som tam mal truhličku. Dobre, ľudkovia, takže veď sa má takto. Tú dedinu, kde žije Smith a je kamikine telo, nautočil Zilla, ten, tá mrcha z jednotky, čo ma najal, aby som získal ten meč. A vypadá to tak, že chcú získať to kamikine telo. Vidíme, jak pokračí príbeh. No... Vyzerá to, že tu fakt prišla návšteva. Do piče, to čo tam je? To mám celú armádu vybuchať, či čo? Mhm. Tešíme sa. A kokot. Ľudia, vy ste nejaký silný. Uvítať si výborne takto z rana. Čele, nech mi nenadbehnú naokolo. Oj. Presne niečo takéto som nestiel. Ďal sa budú držať späť. O ľudie. Mečovň. Sedmička. Trošku vás pograť na to. No, vyzerá to, že tu aj akcia konečne začína poriadna. Haha, halus. Išiel som strieľať po tom prasiatku.
Идите. A trafil som hen toho vojaka. Čau. Hej, hej, nie je to tvoj deň, kamo. Tu je ďalšia truhla, wow. Martovali jak najebaný. Tu bola teda fakt mela. Počkaj, ideme si, mám taký tušek, že budem musieť zbranie vylepšiť. Koko, čo to je za pík? No, tak toto bude zaujímavé. Dobre, takže ty budeš... Nie elektrický, čo ti dáme? Dám ťa oný. Toxic. A čo u... Kaš kritik? Oh. To sa mi ľubí. Nie, teba spravíme, aby si robil hento. Ty poď von, ty si čo? Ty si lat? Hej. Dobre, dáme ti critical bonus. Critical bonus. Ešte jeden. Dobre to dáva. Teraz inventár. Obsláme a vymeníme ťa. Za čo? Za čo sa píka? Nepočkaj, však si na osmičke. Bol príliš veľký skok aj na mňa. Do piče. Nech to mám jumpnúť. To si fakt robíte prdnu? Prče? Do piče. No a teda, krása. Whoa. That is a lot of soldiers. When was the last time you saw him give up on an experiment? Surprised to the missile. Koko tu dáva jebi jak hovado. Oh, sorry I messed up your plans. Hey, this is my head you're hiding out in. Happy to be hopping on a fugitive? Especially one... Ľubi sa mi. Don't worry. Jak jebi to dáva. I won't be your problem much longer. From your lips to my ass. Pull yourself together. Neskáč tu do mňa. Do koho tu skáčeš? Do koho tu skáčeš, ty zmrd? Dobre, sekalo to trošku, tak som to musel pauznúť. Čau. Ty čo ste ešte smrd mali? Oh, hello, new ammo friends. You ready to kill some people?
No vidím, že budem potrebovať fakt, ale fakt nové zbranie. Apa. No. Krásne kritiky to jebe, to sa mi ľúbi. Granátomet, takže teba isto mením. Sorry, kamo. Si zastarali. Dobre, to sa mi hodí. Čo ti dáme ešte? To sa teraz mrde hodilo. Môže si položiť jablko na svoju hlavu veľmi rýchlo. Či koľko stojí, čo, aké svetelné efekty. Hej, do piče, však ten šibol čo cez teba. Boha, čo som zlatý? Som ťa musel trafiť. Myslím si, že som práve našiel tú sniperu, čo som hľadal. Mohli tam dať aj zameriavanie. No čo už, nejak to prežijeme. Ale do piče, čo som pletý. Ale no.
Dobrá, útkovia, dík za sledovanie. Uvidíme sa v ďalšej časti.